Ako všetci vieme, život je cesta. Cesta, na ktorej stretávame svoje radosti, ale i starosti, kde tu sa nejaká tá prekážka vyskytne pod nohami. Niekoľkokrát za život dôjdeme ku križovatke a na nás je rozhodnutie, ktorým smerom budeme pokračovať. Tá cesta má medzníky, dôležité body, ktoré nám ten život zrazu zmenia. So high above the sky. Dnešný deň bude pre vás jedným z najdôležitejších, ak nie tým najdôležitejším medzníkom vo vašich životoch. Tá veľká zmena spočíva v tom, že ste sa rozhodli ukončiť to kráčanie si vlastnou cestou a nastúpiť na cestu spolu, spoločnými krokmi a tie radosti, ale i starosti prežívať spolu aj prekračovať prekážky. Ja som to zariadil tak, že ste sa nikdy na križovatke stretli, dal vám tú možnosť, no rozhodnutie podať si ruky a kráčať spolu je už čisto vašim rozhodnutím. A my sme dnes práve toho svedkami. Milí svadobčania, milí hostia, dovolte, aby som vás privítal na svadbe môjho brata Roberta a Stanky.